Milí priatelia, milí bratia a sestry, ohlásili sme na dnes ďalšiu tému o modlitbe, ďalší aspekt modlitby, a to modlitba pre prítomnú chvíľu. Nevyhnutne, keď budeme hovoriť o tejto téme, tak sa dotkneme aj tém, o ktorých sme tu už hovorili. Ale ak sa vám aj prípadne na začiatku bude zdať, že už sme o takomto niečom hovorili, je to len preto, aby sme v rámci tej pedagogickej metódy, že ideme od známeho k menej známemu až neznámemu, tak nadväzujeme na niečo, o čom už bola reč, aby sme dospeli k niečomu, o čom sme ešte celkom do hĺbky nehovorili. Keď povieme modlitba pre prítomnú chvíľu, tak si celkom asi automaticky predstavíme to nepreberné množstvo prítomných chvíľ, ktorými prechádzame každý deň. Každý deň, každý z nás prežívame v reálnom čase 24 hodín, alebo ešte presnejšie, predsa len od toho rána, viac alebo menej skorého, do večera, viac alebo menej neskorého. Žijeme v reálnom čase, v nejakých súradniciach, vzťahových, profesionálnych, vnútorného nášho rozpoloženia. Ježiš aj v dnešnom evanjeliu zase a znovu hovorí to, čo nikdy nie je dosť opakovať a zdôrazňovať, že nám chce byť na blízku, že chce byť našim pokrmom, že chce byť našou oporou, že chce byť tým, ktorý 24 hodín denne chce byť tým, kto nám bude ukazovať našu životnú cestu. Prečo treba zdôrazňovať modlitbu pre prítomnú chvíľu? Pretože niekedy sa zdá, že modlitbu chápeme ako náboženskú povinnosť a niekedy sa dokonca môže zdať, že tú náboženskú povinnosť si aj vykonávame na patrične abstraktnej úrovni. Existuje dokonca taký dosť nešťastný slovenský výraz, že už som si odbavil modlitby. Nuž, neznie to práve najlepšie, pretože ak modlitba je naozaj intimný, osobný, aktuálny rozhovor s Bohom, tak je to niečo, čo nemožno spájať s takýmto výrazom. Jeden duchovný autor vyjadril potrebu tej situačnej modlitby pre dennú chvíľu, pre prítomnú chvíľu, obrazom človeka, ktorý je neustále ťahaný dole zemskou príťažlivosťou. A tá sa prejavuje v pokušeniach, v pokleskoch, v emóciách, ktoré sú nezvládnuté. A tak ako ľudia, ktorí idú po neupravenej ceste v trolejbuse alebo v autobuse a stoja, napríklad nie tí, čo sedia a stoja, tak tí sa stále potrebujú držať niečo, čo je nad nimi, aby ich tá jazda nestrhla nejakým spôsobom k zemi. Čiže tá modlitba pre každodennú chvíľu je potrebná práve preto, aby sme nielenže nepadali, ale aby sme rástli. Dokonca to nazýva reflex pravidelných návratov k Bohu. Ako keby až reflexívne človek v tej chvíli ťažkej a náročnej volá po Bohu. Z tohto hľadiska by sme mohli rozdeliť tú modlitbu pre prítomnú chvíľu na modlitbu programovanú a na modlitbu naozaj improvizovanú podľa situácie, ktorá nastáva. Tá najzákladnejšia programovaná situačná modlitba je situácia ranného vstávania, keď sa začína deň. To je tiež prítomná chvíľa, ktorá bude prítomná aj zajtra ráno, a pre mnohých z nás je to možno jeden z najhrdinskejších momentov dňa, keď treba z polohy horizontálnej ísť do polohy vertikálnej, z polohy kľudovej,
do polohy dynamickej. A ako aj v seminári je to zvykom, že bohoslovci, keď sa zobudia, tak povedia jednu krátku modlitbu, zažnú svetlo, jeden, ktorý je najbližšie, zažne svetlo a povie napríklad svetlo Kristovo, alebo pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Prečo by sme takéto niečo nemohli urobiť aj v prítomnej chvíli rána, ktoré nevyhnutne príde, s tým, že si to vžijeme ako niečo, čo bude ako keby pravidelnou súčasťou, ale nezvykovou súčasťou nášho života. Ak veríme, a my veríme, a preto sme tu a vyznávame to, že máme dočinenia, že nás kontaktuje, že je v nás, že nás miluje živý a účinne prítomný Boh, tak jednoducho platí, že deň, ktorý sa začne s modlitbou, je iný ako deň, ktorý sa začne bez modlitby. Povedať, Pane, požehnaj všetky chvíle tohto dňa. Pane, daj, aby som nikdy tento deň nestratil lásku. Pane, veď ma celý tento deň. Alebo aktualizované na ten konkrétny deň. Lebo kto práve v ten deň maturuje, alebo kto práve v ten deň je pred nejakou náročnou životnou situáciou, samozrejme, že môže v to ráno, v tej prítomnej chvíli toho rána povedať niečo šité na mieru tej chvíli. Čo totiž to vyjadrujeme tým, že formulujeme konkrétne prosby, lebo modlitba je stále rozhovor s Bohom, stále hovoríme o rozhovoru s Bohom. Keď sa rozprávame s Bohom o konkrétnych veciach prítomného okamihu, prítomného dňa, prítomnej chvíle, tým vyjadrujeme Bohu, je to naše krédo, je to naše vyznanie viery v to, že on je aj v tejto situácii naozaj prítomný. Obdobne ako je veľmi odporúčateľná modlitba prítomnej chvíle rána, je samozrejme veľmi odporúčateľná modlitba prítomnej chvíle večera. Niekto povie, ale ja som vtedy na smrť unavený a nevládzem sa modliť. Povedz to Bohu. Pane, som na smrť unavený a nevládzem ti nič povedať. Už je to modlitba. Už to nie je únik od modlitby, ale už je to modlitba prítomnej chvíle extrémnej únavy. Prečo to hovoríš sebe? Povedz to tomu, koho sa to týka. Pane, som extrémne unavený, nevládzem ti nič povedať, prepáč mi to. Z pravidla sa potom stane, že hneď človek vládze niečo povedať, pretože keď otvoril tú komunikáciu, tak okamžite, ako sa dotkneme Ježišovej prítomnosti a naše vnútorné prostredie, otvoríme jeho prítomnosti, jednoducho hneď to cítime. Sme posilnení. Tí, ktorí chodíme do nemocnice s Eucharistiou, máme veľmi zvláštnu skúsenosť s tým, čo spôsobuje Ježišova prítomnosť. Napríklad, keď nám sestrička povie, viete, pacient už dlho nekomunikuje a my vojdeme dnu s Eucharistiou, pozdravíme a ten pacient po mesiacoch alebo týždňoch precítne a zareaguje. A oni povedia, no dlhé mesiace už to neurobil. Takýmto spôsobom chce byť Ježiš prítomný v našom živote. Večer povedzme napríklad, Pane, ďakujem za všetko, čo sa mi podarilo urobiť dobre a treba si to rovnakým spôsobom priznať, že sa podarilo veľmi veľa dobrých vecí. Pane, som rád, že som urobil dobré veci. Ďakujem ti, že si mi pri tom pomohol a že som do toho mohol vložiť moje talenty. A prepáč mi za všetko zlé, za tú netrpezlivosť, za tú ironickú poznámku, za to. Už púšťame Pána Ježiša do tých prítomných chvíľ celého dňa. Ráno a večer rámcované modlitbou. A tu by som možno práve na tomto mieste povedal, povedzme si veľmi úprimne, že je jedna oblasť, ktorá sa nám zdá, že za tú sa nemôžeme modliť. A to je oblasť 6. prikázania. Ale veď aj sexualitu vložil do človeka Boh. Boh stvoril človeka ako muža a ženu s pôvodným plánom, aby sexualita v nich bola dokonale harmonizovaná v láske, v duchovnej aj telesnej dimenzie človeka. Čiže čokoľvek sa s kýmkoľvek odohráva aj v tejto oblasti, neslobodno sa hanbiť v prítomnej chvíli, napríklad pokušenia, napríklad krízy, napríklad nejakých manželských problémov,
otvoriť Bohu v modlitbe v tej konkrétnej chvíli, v tej prítomnej chvíli aj túto vec. To môže byť až na úrovni pokušenia zlého ducha, keď povie, o tomto Ježišovi nehovor. Toto je téma, za ktorú by si sa mal hanbiť, o ktorej by si nemal hovoriť, ktorú by si v modlitbe, v také vznešenej veci, chceš hovoriť o takýchto veciach. No ale veď to nie je to, že ja Bohu oznamujem niečo, čo ho šokuje, lebo o tom nevedel. To je len niečo, čo on dokonale pozná, ale ten, ktorý má tento problém, mu to otvára a pozýva ho do toho problému. Priatelia, veľmi dôležitá vec. Ak sa modlíme v mnohých veciach k Bohu, nekonečne milosrdnému, dobrému Bohu, ktorý rozumie človeku, ktorý vie, s čím človek zápasí, nemajme zábrany, samozrejme vo všetkej úcte, pokore a bázni pred Božou veľkosťou, povedal by som práve preto, nemajme a neváhajme otvoriť aj toto Božiemu pôsobeniu, Božiemu dotyku, Božiemu vanutiu. Okrem týchto momentov, teda ráno a večer, ideálne je, kde sa to dá aj napoludne, teda v polovici dňa, si spomenúť na Pána a pomodliť sa Anjel Pána napríklad. Jedným zo zvláštnych úkazov je veľká návštevnosť poludňajších svätých omší v Bratislave, že veľa ľudí aj v Blumentáli, aj v katedrále svätého Martina si nájde na poludne v strede dňa čas, keď je vlastne vrchol toho dňa, si veľmi veľa ľudí nájde čas na to, aby prišli na svätú omšu. Je to pozoruhodné, aký to má, poviem to v tom posvetnom zmysle slova, úspech poludňajšia svätá omša. A nie je to len bratislavská, ale myslím, že aj taká širšia skúsenosť. Aspoň krátka modlitba. Pane, je polovica dňa, prosím, pomáhaj mi ďalej. Okrem týchto programovaných, tak povedať časovaných, tajmovaných modlitieb, sú ale potom mnohé, mnohé ďalšie situácie, v ktorých tá modlitba, alebo ako to hovoria duchovní otcovia, strelná modlitba je veľmi aktuálna. Pretože sú rôzne situácie, ktoré sme nečakali, ktoré nemožno programovať, keď prosíme Boha o pomoc. Tak predovšetkým sa to týka vzťahov pre prchké povahy napríklad. Niekedy dostaneme do batôžka, náš životný kríž môže byť aj nejaký rys našej povahy, ktorýkoľvek, dajme tomu, že prchkosť, že niekto je výbušný, vybuchne, povie a potom ľutuje to, čo povedal. Ale keď s týmto človek pracuje, ak človek do tohto vpustí tiež Božiu lásku, Boží dotyk, človek sa naučí, ako sa hovorí, napočítať do 10, dajme tomu, že je to desatoro Božích prikázaní, a najmä je to ten vytvorený čas na to, aby som povedal, Pane, ty vieš, čo som minule urobil, daj mi trpezlivosť. Pane, buď so mnou. Pane, zmiluj sa. Pane, milujem ťa. Verte, že táto krátka modlitba, Boh nepotrebuje veľa slov. Boh potrebuje naše otvorené srdce. A to sú aj dve slova. Pane, zmiluj sa. Ježiš nevytkol svätému Petrovi, keď sa topil v Genezareckom jazere a on zakričal, Pane, zachráň ma. Ježiš nepovedal, no Peter, to je nejaké veľmi krátke, jak ty to myslíš? To niečo dlhšie treba. V tej existenciálnej situácii, keď stráca Peter pôdu pod nohami a vykrikne, Pane, zachráň ma, tak v tej situácii to bolo to maximum tej dôvery. Lebo keď sa topíte, potrebujete si zachrániť život. A toto je modelová situácia. Tu nás Peter učí modliť sa v prítomnej chvíli veľkej krízy, pretože strácať pôdu pod nohami je niečo, čo krátkodobo a intenzívne, alebo dokonca aj v nejakej dlhodobej životnej situácii sa nám môže stať. Je Ježiš prítomný aj v tejto chvíli? Je Ježiš prítomný aj v tejto prítomnej kríze, ktorú máme? Samozrejme, že áno. Pane, zmiluj sa, keď strácam pôdu pod nohami.
Ďalšia veľmi dôležitá vec je, okrem toho, že sa modlíme za seba, aby sme nestratili lásku a obnovujeme to nasadenie pre prežitie toho dňa v láske, je modlitba za druhých. Uvediem ako príklad, ide sanitka, ktorá húka, má blikačky, majáky. Pane, pomôžim, aby zachránili tohoto človeka. Idete popri dome v lete, je otvorené okno a tam počujete nejakú úplne odbrzdenú manželskú zvadu. Nedávno sa mi to stalo v Petržalke. A bolo to naozaj, až to uši a srdce trhalo, keď človek počul, čo tí, či to boli manželi alebo kdokoľvek, jednoducho muž a žena sa hádali. Pane, daj im pokoj, daj, aby sa to vyriešilo. Alebo vidíte rodičov, ktorí sa trápia s chorobou svojho dieťaťa. Pane, pomôž im. Toľko vecí sa okolo nás deje a Pán nás potom otvorí, samozrejme, Pán nás potom otvorí preto, aby sme aj, keď sa to dá, my príčinlivo vstúpili do tej situácie a urobili aj niečo konkrétne na pomoc tomu človeku. Modlitba nás vedie ku konaniu. Buď vôľa tvoja. Mimochodom, ktorúkoľvek z invokácií Otčenáša, ktorúkoľvek prosbu z Otčenáša môžeme prosiť. Napríklad, kto stratil prácu, Pane, chlieb môj každodenný, daj mi dnes. Alebo keď sa na niekoho hneváme a nevieme to vnútorne prekonať, tak si uvedomme, že v Otčenáši tiež hovoríme, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. To hovoríme Bohu. To nie je nejaká verbálna žubačka, ktorú povieme a je naprosto nezáväzná. To je slovo človeka povedané Bohu. Ako i my odpúšťame. A tým, keď to prežijeme tú modlitbu a povieme ju s veľkou dôverou, sa odstrihávame od toho, čo nám visí ako gula na nohe, že sa nemieme hýbať jednoducho, pretože nás uhranula nejaká urážka alebo to, že sa nás niekto dotkol alebo nám niečo urobil. Čo sa dá tiež odporúčať je modlitba v pracovných vzťahoch. Napríklad na začiatku práce. Opäť sa vraciam k téme programovateľných modlitieb. Keď vôjdem do školy, Pane, daj, aby som bol dobrý žiak, dobrý študent, dobrý učiteľ, spravodlivý profesor v skúškovom období. Aj to si môže, aj pedagog si môže vyprosovať, nielen žiak, všetci. Alebo pred skúškou, pomoc ku skúške, Pane, pomôž mi. Tu by som ešte prizvukoval aj potrebu ďakovnej modlitby, lebo keby sme porovnali pomer modliacich sa študentov pred skúškou, ktorí prosia, k pomeru modliacich sa študentov, ktorí ďakujú po skúške, asi by to nebolo celkom také, ako sa hovorí, 50 na 50, ale zrejme tých, ktorí sa pod tlakom tej skúšky modlia, je viac ako tých, ktorí sa modlia po skúške. Ale aj to je prítomná chvíľa, že sa mi podarila skúška. A nestačí povedať, že mal dobrú náladu, vyťahol som si dobré otázky, bol som dobre disponovaný a máme všetky prirodzené odôvodnenia, pretože skúška sa podarila. Pán Boh už v tom nejakým spôsobom zase nemá miesto. My sme ho tam pozývali, ale nakoniec sme s tým pozvaním nepočítali, keď sa to podarilo. Čiže ďakovať je potvrdenie a vyjadrenie viery v to, že to, čo som prosil, to som aj dostal. Veď všetko to prirodzené mohol práve Boh zariadiť. Pokiaľ ide o obsah tých modlitieb, máme nekonečnú inšpiráciu v Svätom písme. Už som hovoril, Peter hovorí, Pane, zachráň ma, ale môžeme hovoriť aj s Lotrom, Pane, spomni na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Pane, zmiluj sa nado mnou hriešnikom. Najmä v tých situáciách, keď cítime, že nás valcuje naše ego a povedané so svätým Pavlom, robíme to, čo nechceme, hovoríme to, čo by sme nechceli. Niekedy je situácia, že človek vo veľkej emocionálnej vybudenosti hovorí slova, o ktorých si už uvedomuje, že ich za chvíľu už keď ich dokončí, veľmi oľutuje, veľmi dôležité vo veľkej pokore. Pane, zmiluj sa nado mnou hriešnikom a nedovol, aby moja hriešnosť dominovala a nie tvoja milosrdná láska, ktorá ma bude držať. Dokonca svätý Filip z Neri
sa modlil, Pane, zachráň ma predo mnou samým. V takejto, pokore sa modlil niečo na tento spôsob vo svojej modlitbe. Okrem toho je modlitba neustálou obnovou dobrého úmyslu. Pane, ty vstupuj do mojich prítomných chvíľ, aby to, čo robím, som robil s dobrým úmyslom. Tento neustály kontakt s Bohom ma aj vnútorne čistí. Zaradil by som napokon modlitbu pre prítomnú chvíľu, alebo tú tzv. Strelnú aj modlitbu, ktorá patrí do tejto kategórie. 8 východisk pre dobrý život modlitby. A to je meditácia, rúženec, čítanie písma, modlitba Anjel Pána, zdravenie Eucharistie, napríklad vyznanie viery predtým, ako ideme spať, krížová cesta a napokon situačné modlitby. Keď už hovoríme o tej Eucharistii a idete pred kostolom, môžete povedať, môžete sa prežehnať, ale kto to tak necíti, lebo niekedy je to tak, že ľudia povedia, no na verejnosti, len tak na ulici sa mám prežehnať. Začni tým, že v duchu povieš, Pane, pozdravujem ťa. Nech je pochválená a zvelebená najsvätejšia sviatosť oltárna. A podobne. Samozrejme, keď poviete Ježiš Mária, nemusíte mať problém, že ste používali Božie meno nadarmo, ak to hovoríte preto, aby ste si oživili vedomie Ježišovej prítomnosti. A keď to povie niekto druhý, tak to môžete využiť a povedať, aj tých poznáš, však sú fantastickí. Koho? Veď práve si povedal Ježiš Mária. Čiže ako evangelizačné premostenie môže byť výborné to, keď niekto povie Ježiš Mária, môžete povedať, aj ja ich poznám, sú skvelí, veľmi mi pomohli. Ale samozrejme vo všetkej slobode. Takže modlitba pre prítomnú chvíľu je vyjadrením našej viery, že náš každodenný život, každá chvíľa dňa je niečo, čo prežívame v Božej prítomnosti, je niečo, čím si oživujeme Ježišov prísľub, ja som s vami do skončenia sveta. A to nie je nejaká všeobecná veta, nejaký všeobecný, neuchopiteľný, abstraktný prísľub. Keďže Ježiš definuje sám seba ako dobrého pastiera, aj túto nedelu na budúce, tú nedelu Ježiš až trikrát povie dobrý pastier a pastier pozná svoje ovce po mene, nech nás nemetú výrazy možno pre Bratislavčanov už celkom len také neprítomne, ako je pastier, ovečka, niektorí ľudia povedia, my nie sme ovečky, dobre, ale v zmysle, ako to Ježiš povedal, Ježiš to myslel dobre, Ježiš to myslel tak, že je blízko, že ich zachraňuje, že ich miluje, nie ako dnes, ale ako vtedy, tak toto berme. Ježiš ti vlastne hovorí, poznám ťa po mene, poznám ťa do hĺbky, poznám, čo je v tebe, mám ťa zoskenovaného úplne dokonale do poslednej bodky a chcem do teba vliať svoju lásku. Len ma oslov a dotkni sama, aby sme v tej tvojej slobode, keď sa mi otváraš, aby som ti mohol pomôcť. Dovolme Pánu Ježišovi a ak vás pri tejto meditácii aj napadli nejaké otázky alebo nejaké rozpaky, alebo čokoľvek, Ježiš prichádza, aby to, čo tu bolo ľudskými slovami načrtnuté, on doplnil. Naozaj je dôležité tomu veriť, že napokon to celé docvakne vtedy, keď príjmeme živého Krista do srdca a v tej krátkej, intenzívnej, situačnej modlitbe situácie tesne po svetom príjmaní vo veľkej viere mu otvorme celý náš duchovný svet a on to, čo treba, naplní a doplní, pretože to slúbil. A my mu veríme, že to, čo slúbil, plní dnes, tu a teraz, totižto v prítomnej chvíli, keď sa modlíme. Práve máme praktické cvičenia modlitby pre prítomnú chvíľu. Ale nie sú to praktické cvičenia v zmysle len nejakej štilizácie niečoho, čo príde reálne až v budúcnosti, ale v zmysle priamého vstupu do konkrétnej situácie. Jeho prítomnosti a našej prítomnosti. Tak dovolme, aby sa tieto dve prítomnosti stretli v tom krásnom
stretnutí človeka s Bohom, neba so zemou, Božej milosrdnej lásky s pokorou ľudského srdca. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.